Dai, Dominique, dai. Grazie. E perché ti va? Ako budeme čítať? Ako budeme čítať, Ninka? Jak budeme čítať? Dva. Dva. Ňam. Ňam. Jak budeš čítať? Ňam. Budeš dobre čítať. Neboj sa. To pani učiteľka dobrá bude mať teba radosť. Dúfam, že budeš spáť, očuješ. Dáme papať hlavový? Daj, dáme mu papať. Bude papať? Slona, alebo čo to je? Ham, ham. Dám mu ňam, to polož. Dám mu ňam. Ňam, ňam, ňam. Papa, všetko. Ňam, ňam. Bože, aj to nám dobudlo. Tak, a musíš si nájsť tú stoličku. Nie, Sanie, si sem vedla. No, no. Kto to videl, no, v kontecu. Prvý raz, prvý deň stala takto, no, musím do vnitra. A pred sebou, opačne. Pustíš ju. Pustíš, lebo on ťa ona, on nemá. Nie, ona nesmieš obiť, lebo ona potom začne plakať. Pravda? No, ona si ho uvajuje, kdeže? No? Kdeže ona? Chňapala, alebo jo, hubo od tvojho pozera sa, nesia. Zatiaľ má do postoja, bo táto na zatačku. No ale každý deň vieš,